Je to neuveriteľné, ale sme tu opäť naše slávne duo. Po mojom boku sedí Lenka Libiaková, ja som Janka Kovalčíková a cítim opäť raz obrovskú česť, že tu môžeme medzi nami privítať ďalšieho skvelého hostia. Je to výnimočný človek, pretože sa venuje hneď niekoľkým veľmi zaujímavým zamestnaniam a je to nikto iný, áno, typujete správne v komentároch dole. Je to Francis. Nie sú tam komentáre, ja viem. Je to Francien Bauer. Ahoj. Ahojte a veľmi pekne ďakujem za pozvanie. My ďakujeme, že si prišiel. Si najkrajšie oblečený host tohto ročnej mimózy, aby Totálne. Si vedel. Úplne tak. Si to odhadol. Mali sme tu aj človeka v kraťasoch. Hneď v prvom dieli. Počkaj, ja mám teraz šaty. Ale Lenka, máš nakremované nohy. Tak ďakujem pekne za túto modnú políciu. Môžeš nám povedať, čo ty vlastne všetko robíš? Počkaj, nezačali sme klasickou otázkou. O Bože, prepáč. Takže, čo očakávaš od tejto relácie? Očakávam, že si dám s vami dobrú kávu a že príjemne sa porozprávame a... A tak. Myslím si, že presne to nás všetkých čaká. Hlavne a tak. No, takže... Takže čo vlastne robím? Áno, čo robíš? No, aktuálne teda... Moja, kávu? Moja... Áno. Aktuálne moje také teda nie také, ale hlavné zamestnanie je, že som protokolista, čiže pracujem na odbore protokolu kancelárie prezidenta a pracujem teraz, bude o pár mesiacov, 8 rokov tam. Uh-huh. Čiže pracoval som už pre bývalého pána prezidenta. Chystajú pre teba nejakú party? To až po 10 sa robí. Ale nie, v štátnej správe to tak nefunguje. Nie, tam nie sú také party, že pri príležitosti toho, že on už je tu s nami 5 rokov, alebo že to je zamestnanie z mesiaca, alebo ja, ty... Že už máš dve volebné za sebou, vieš. Ustal si toto a toto. Nie je to tam tak? Nie, tam trošku to funguje inak, ale samozrejme, že máme skvelý kolektív a snažíme sa spríjemniť takýmito vecami aj naše pracovné prostredie. Takže robím toto, ale ak asi ste mysleli ešte druhú vec, ktorá je moje hobby a venujem sa tomu od malička. Ešte vlastne dabujem. No a to je aj moje hobby, chcem ti povedať, nie že ja dabujem, ale pozerať sa na teba, ako dabuješ. A chcem ti povedať, že prečo si už tak strašne dlho nepridal na Instagram, ako si v štúdiu a dabuješ. Prosím ťa, urob to, pretože ja si to s chuťou pozriem a ja si dokonca to nahrávam na obrazovku a niekedy to pošlem ešte aj môjmu kolegovi. To je divné, Jana. Už nehovor ďalej, Ale vážne, aj s mojimi kamoškami. Večer doma pozerám. A pozeraš radšej labkovú patrolu? Alebo najradšej pozerám labkovú, všetky hej? Labky do centrály. Áno, no. Presne. To mám, to nemôžem ani povedať, lebo zase mi prídu nejaké dopity, ale veľa mi rodičov vždy píše, že deti pozerajú labkovú patrolu, a čím nemôžem ako rider nahrať narodeninové prianie. Uh-huh. A to by ako vyzeralo, kebyže napríklad, ja mám narodeniny 26. Tak vidíš, už je tu dopyt, Francie. Čiže Janka ti napíše, prosím ťa, strašne by som chcela poprosiť ťa. Tak by som ti zaprial, no. Tak ja si zatvorím oči, prosím, správ to. Prosím. No nemal si vyťahnuť toto tvoje hobby, no čo si myslíš, že čo sa toto zostane bez ukazovania? Teraz úplne som ho dostala do zlej situácie, ja som ti ospravedlnila. Ja sa hrám prgnutie, to bude dosť cestne. Tak to býva, že... Haló, tu je Ryder. Ahoj Lenka, počul som, že dnes máš narodeniny, tak by sme ti chceli s labkami popriať všetko najlepšie, nech si zdravá, šťastná, nech počúvaš svojich rodičov, ale teraz už musím ísť, pretože v Adventure Bay je ďalší problém. Počuj, a nerozmýšľal si, že niekedy to tak vyskúšaš jeden deň v prezidentskom paláci, ďakujem. Že takto budeš rozprávať. Pani prezidentka, labky, všetky labky. No, všetky takže... labky do centrály. Všetky labky do paláci. Ja som ti vravila. Dobre. Tak teda všetko najlepšie. Ďakujem. No, takže to je tvoje hobby. Teda. Áno. A to, ja som sa o tebe dočítala, že ty si ovenčený cenami. Áno, získal... ovenčený cenami? No, akože si získal, bo ty si bol v tej detskej rozhlasovej družine. Áno, to áno, som, áno. To mi musíš o tom porozprávať, lebo to ma vždy fascinuje, keď mi nejaký z mojich kolegov povie, že on už bol v detskej rozhlasovej družine. Že čo to znamená? Že či ty si tam chodil ako keby do práce, alebo to bola ako detská družina v zmysle tom, ako keď sme chodili do školy a boli sme v družine, alebo ako to teda je, vysvetli nám to. Inak tam vlastne to začalo, teda ešte predtým som začal recitovať. Sme sa stretli v Dolnom Kubíne. Áno, fakt? Áno. Na Vyzoslavom Kubíne sme spolu recitovali. Tak nie ale spolu, ešte, akože duet, ale proti sebe. Proti sebe, bol to áno, battle. Áno.
No a vlastne, keď som mal 8, tak oni normálne robia konkurs do Slovenského rozhlasu. Ja pevne verím, že dodnes funguje tá detská dramatická družina. Ale funguje to tak, že vlastne iba raz v týždni sme sa stretávali, taká skupina, že vždy nejak tam nás bolo nejakých 15 detí. A viedla nás tedy Janka Strnisková, režisérka, s tým, že to trvalo nejak hodinku, dve hodinky a bolo to iba raz v týždni, kde sme sa učili základy artikulácie, intonačné veci, čítali sme rozhlasové texty a nejaké etudy, ale skôr to bola ako keby taká práca s mikrofónom, práca s hlasom a potom sme aj vlastne niektorí, alebo teda ak boli príležitosti a dal som ten hlas zaujímavý, tak sme aj nahrávali rozhlasové hry. Uh-huh. No, takže tam som vlastne začal a mne je to také zaujímavé, že vlastne tam deti môžu chodiť iba 2 roky. Aha, to je limitka nejaká, hej. Tak to vtedy bolo, že 2 roky sme tam mohli chodiť, ale my sme tam vtedy boli, že Lukáš Frlajs, rok neskôr začal, že David Hartl, čiže dodnes sa sme ako super party a vždy na to spomíname. A takže takto to fungovalo a v podstate to bola taká šanca dvojročná, ako keby sa to naučiť a niektorí potom sme začali aj dabovať. Že už ste normálne pokračovali plynule v práci. A kde nastal ten moment, že si si povedal, že, lebo tak veľa ľudí sa tým živí, napríklad aj ja. Áno. A kde u teba nastal ten moment, že si si povedal, že okej, ale že toto bude iba moje hobby, chcem ísť robiť niečo iné? No prvý taký moment nastal a to... Keď som aj teda chodil od malička do dabingu, tak vtedy to bolo také obdobie, že vtedy sa ani netočilo nič, že vôbec ani na Slovensku, že neboli tie denné seriály, nebolo toľko príležitostí a množstvo hercov naozaj, že ako keby popri divadle alebo popri umeniu rozhlase a tak ďalej robilo. Tak robilo iba dabing, že to bola jediná taká zárobková činnosť. Ale bolo to aj lepšie platené vtedy, nie? Bolo to platené rovnako, ale tak vieme si predstaviť, že koľko pred 20 rokmi stálo niečo a koľko to stojí teraz. Ale doteraz. Meníme menu, nie cenu. Spamätáte? No a vlastne viem, ešte keď som bol malý, chodil som do toho štúdia, vždy mamina ma vozila, lebo v Bratislave sú tie štúdia, ja som zo Serede pôvodom. A ona sa rozprávala vždy s hercami, keď čakala na mňa tak. A vždy hovorili, že len nech si ten chlapec urobí poriadnu školu. Hej, pýtam sa šumne na sebe, zrobí normálnu školu. A že nech ide študovať a že toto môže mať ako hobby a tak. Ale neodradilo ma to. Ešte som mal tú ambíciu, že chcel som ísť na herectvo. Aj som raz som teda vyskúšal aj prímačky, ale nebol som úspešný. Ale zároveň som mal aj prihlášku na medzinárodné vzťahy. Keďže ma tá téma zaujímala, plus som chcel využiť cudzie jazyky, zlepšiť sa v nich a venovať sa diplomácii, politickým vzťahom, ekonomickým, aj právnym, lebo to je taký mix tu v Bratislave na Ekonomickej univerzite, že to je také všeobecné, že dá sa vlastne potom robiť aj v súkromnej sfére, ale aj teda štátnej. V oblasti... Či akej? Áno, štátnej, nie? Dobre som povedala. Takže takto to vlastne nasmerovalo. Samozrejme, potom prvýkrát, keď som bol na prímačkách a nevzali, tak... Kedy si bol na prímačkách? Vieš, ja som bol vtedy, keď Kika Svarinská bola. Čiže aj ja, ďakujem. A zase sme sa tam stretli. Lebo teraz, keď si povedal, že si bol na prímačkách, tak som si v zadnom mozgu vybavila, že či si ti ja nepamätám ešte aj z prímačiek, že takto to mám skôr a nestovku. Je to hej. Vy by ste to mali nejako spojiť, no, počúvajte. Takto sa my stretávame každých 5 rokov. Čiže vtedy som bol na prímačkách, áno. A bol som teda odhodlaný, že ešte raz pôjdem a tak, ale nakoniec naozaj, že na vysokej škole sa mi veľmi zapáčilo, začal som sa venovať aj mimoškolským aktivitám, študentský parlament a tak. A popri tom som si robil ten dabing. Takže som si osvojil tú ten ako keby to, že vlastne dabing a takéto umelecké mám ako hobby a plnohodnotne sa venujem. Ale podľa mňa to je skvelá kombinácia, akože za mňa si myslím, že si ponechal niečo, čo ťa proste baví, v čom si naozaj dobrý a zároveň máš, ako by povedala moja mamka, tú normálnu vysokú školu. Tu naozaj snú. Lebo moja mamka mi tiež tak povedala, že ty sa hrajkaj, ja ti to platiť budem, ale potom pôjdeš na normálnu vysokú školu. Takže nešla som, ale môžem robiť túto reláciu. Je to veľmi dobré v tom, že naozaj, že keď idem do toho dabingu, tak je to pre mňa taká psychohygiena. Že naozaj vtedy človek dá na bok mobil a úplne príde na iné myšlienky v porovnaní s tým, ako vlastne keď mám taký ten dennodenný job. Takže vyhovuje mi tá kombinácia, mám to rád.
No a môžem sa ťa spýtať takú otázku rovno teda k prezidentke, pani prezidentke. No, lebo mňa to tak, veľmi nás to tak zaujíma, že ako je to s tým, napríklad, je to tak úplne od veci, hej, ale... Čiže ja to nebude ani taká, že pani prezidentke, hej, že no, bude to niečo úplne... No, že nie, mňa zaujímalo vtedy, keď bola taká tá kauza, že kvety pre pani prezidentku, že to je sexistické a podobne. Čo si o tom myslíš? Počkaj, ale to no, musíte vysvetliť pani prezidentke a bol taký šum okolo toho, že to je proste sexistické. Že lebo každý, kto príde nejaký akože predstaviteľ, že donesie kvety, tak to myslíš? No, každý nie, ale áno. Asi viem, na čo narážaš, ale v rámci protokolu je absolútne prirodzené a aj bežné, že hostiteľ, ano. To je jedno, či to je dáma alebo pán, keď prichádza pani prezidentka, že jej dá kvety ako na privítanie. Ale teda bavíme sa o situáciách, kedy prichádza do nejakého mesta a privítajú primátora, alebo teda primátorka pred mestským úradom, tak je to vhodné, je to aj očakávané, že skôr by som si povedal, že budú kritizovať toho primátora, keby nedal kvety. Veď konec koncov dávali kvety aj pánovi prezidentovi a bol muž, čiže ale samozrejme my na tom netrváme, my to nevyžadujeme, keď dávame inštrukcie hostiteľom, je to na ich uvážení, keď sa opýtajú, vieme im to odpročiť, vieme povedať, že aký typ kvetu, respektíve alebo aká veľkosť kytice. Samozrejme, keď sú nejaké pracovné stretnutia, že príde premiér za pani prezidentkou a stretne sa s ňou samozrejme niekoľkokrát za mesiac, či už na nejakých podujatiach a tak, tak určite nebude jej stále nosiť kvety, hej? Že to už bolo také podozrivé, áno, či už to by nebol flirt, ale ide. Je to z rôzneho uhla pohľadu a je to vždy na tom hostiteľovi. A takže z tohto pohľadu si myslím, že je to naopak príjemné, aj očakávané, veď aj medzinárodná prax je taká, že jednoducho sa dávajú kvety ženám a si myslím, že je to fajn aj mužom. Čo myslíš, že prečo sa to tak vtedy riešilo? Alebo je to, keď mal pán prezident Macron, že je vtedy držal ten dážnik a tak, že prečo sa to tak rieši stále? Ja tomu úprimne... Snažím sa tomu porozumieť, ale naozaj, že sa veľa rieši týchto protokolárnych vecí aj, a hlavne teda najmä dress code. Nepamätám si, že by sa riešil niekedy dress code pána prezidenta. Že alebo slovo toho dress code ako, nie, alebo nie. Alebo British, to vlastne ako má kravatu. Ale zjavne to asi je taká téma, ktorá ľudí nadchne, keď si to potom prečítajú, tak radi o tom čítajú, lebo sú to také bežné veci, aj každého života, že človek, dajme tomu, nie že dajme tomu, ale každý človek proste sa aj oblieká, mnoho ľudí má vzťah k móde, alebo je to niečo, s čím sa stretli a tak radi o tom čítajú a radi na to majú názor. Kdežto, keď sa bavíme o nejakých iných odborných veciach, ktoré je úplne v poriadku, že nie každý tomu rozumie, ja samozrejme nerozumiem všetkému, tak to také chytlavé nie je asi pre toho čitateľa o tom čítať. Že skôr ich baví toto také ľudské, také bežné, s čím má aj on reálnu skúsenosť. Takže preto si myslím, že je tomu venovaná taká pozornosť. Niekedy zbytočná, niekedy sú domýšľavé tie názory, ale asi tak. A menil sa nejako protokol, keď sa prezidentkou stala žena? Teda pani Zomčatová? Je to vlastne ako keby ten protokol ako taký sa nemení, hej? Ten súbor zvyklostí, tradícií a ako keby toho protokolárneho. Ale protokol sa taktiež vyvíja aj s dobou, aj s osobou, so spoločnosťou. Je to, samozrejme, ten protokol... je dobrý, ak ten politik alebo ten človek, ktorý vykonáva tú prácu, sa cíti komfortne a je autentický. Čiže netreba ako keby zbytočne šnúrovať tú osobu do vecí, ktoré nie sú prirodzené. Ale konkrétne asi sa pýtala skôr nejaké konkrétne veci. Ako keby, že nezmenil sa priebeh nejakých podujatí, hej, že menovanie sudcov má rovnaké atributy ako pri bývalom prezidentovi alebo pri predchodzích prezidentov. V zásade, hej, že je to ústavný akt.
Ale samozrejme, keďže je pani prezidentka dáma, tak pozeráme na to, keď niekam aj ideme, alebo keď je nejaké podujatie, že na podlahu, hej, a podľa toho odporúčame, že aké má zvoliť jasné, topánky. Aby sa nestalo ako mne na svadbe Aničky Jaka Brakovskej, že tam bola hlina, ja som si kúpila nové horčicové lodičky a mohla som ich rovno vyhodiť potom. No, tak to si aj splynula s tou hlinou. No, čiže toto sú také veci, alebo napríklad, keď ideme na nejakú diskusiu, tak... Že diskotéku. Hej. Hej, že keď ideme do Banskej Bystrice, tak odporúčime, aká hudba by mala hrať. Nie, ale keď napríklad je takéto sedenie, tak pozrieme, že aké sú tam kreslá, aby sme... A tu by sa dobre sedelo pani prezidentke? Lani, vedia, ak sa tebe sedí? Ale aj áno, pretože asi by sedela tak v prečie. Počúva, ty vyzeráš, ako keby si tak vždy to urobil celý život, že tak predskúšavaš, že aj stoličky, že či to je. No pozeraš, napríklad toto by nebolo celkom vhodné, lebo to je taký špíc, ale mne to nevadí. Ja som s tým v poriadku. No a aké najväčšie, vieš si spomenúť na nejaké najväčšie fópa, čo sa stalo? Ktoré si vyrobil? Lebo my s Lenkou ich máme niekoľko, takže... Napríklad teraz toto. Nie, to je super, čo? Dobre sa cítiš, nie? Zatiaľ? Výborne, výborne, výborne. Až ako... Až by si... Až prehnane, dobre. Až sa bojím, čo poviem, ale... To je Kristýna minule vravila, Svarinská. No, také fópa, samozrejme, že sú nejaké úsmevné momenty, by som to nazval. Ale veľa je aj takých momentov, že tá situácia smeruje k tomu, že sa môže nejaké fópa stať. Čo ty už to vycítiš, vy už to cítite, že... Toto je presne ako keby, že aj v rukách protokolistu, že veľakrát tomu sa dá ešte zabrániť. Odstrániť tých ľudí proste. Že napríklad sa nám môže stať, že jednoducho pri menovaní je proste naživo menovanie a všetko si vlastne prechádzame, aby boli všetky dekrety po poriadku, ako majú byť, ale vie proste nejaký ľudský faktor zlyhať a jednoducho zrazu otvoríš ten dekret a je tam iné meno, ale vieš presne, že máš 15 sekúnd na to, aby si našla ten dekret, ktorý je správny, možno aj menej. A proste to zachrániš. Ale to je stresujúce povolanie. Tak, no takže tak. No, ja mne osobne sa stalo aj takéto, ale nakoniec to dopadlo dobre, že dostala menovaná osoba dekret so svojím menom. Stanú sa potom také úsmevné situácie, lebo naozaj, keď toto je taká moja obľúbená príhoda, ktorú som už povedal asi všade. Možno ako Eňa Vacvalová a Oliver Andráši. Ja som vlastne, Oliver. Keď prichádzame niekam, tak samozrejme, najmä aj v obciach, alebo aj v nejaké inštitúcie, nestáva sa každý deň, že tam príde hlava štátu. Veľakrát, keď sa chystá nejaká návšteva obce, tak je to, že prvýkrát v histórii príde jednoducho hlava štátu do tej obce. Inak sa tak bojím, ľudia sa takto, sadnúť, no lebo... takto pohodlne pozrieť. Dobre. Daj si to dole. No, a teda... No nie je toto vhodné sedenie na oblek, no. Ale nevadí. Nie, počúaj, to je vyslovene oblekové sedenie. Veď sa pozrieme, to je ako v takom cigár klube. Tu máš cigaru, tu máš whisky a tam chodia väčšinou taký, nie? V oblekoch, takže... Mám takýto zelený, tmavo-zelený oblek, mohol som si ho zdať, by som aj splynul. Keď ťa nebolo vidno potom. Nevadí. No, bol by to teda inkognito. Ale sú takéto, keď robíme takéto návštevy, tak samozrejme chcú to prichystať a sú z toho v miernom strese a v očakávaní a pýtajú sa na rôzne rady a my sa ich snažíme ukludne povedať im. A základná taká otázka je a dilema, že ako osloviť hlavu štátu, alebo teda pána prezidenta, alebo pani prezidentku. Lebo teda rôzne sú, že myslia si, teda predpokladajú, že chcú dať úctu a že keď oslovia excelencia, alebo... To som išla povedať, no, že či lordka, alebo nie. Ale vždy najjednoduchšie, najsprávnejšie je, že pani prezidentka, respektíve pán prezident. V takejto komunikácii, hej. Oficiálna funkcia je prezidentka Slovenskej republiky, ale pani prezidentka, to je úplne v poriadku tak osloviť. A takto to bolo v jednej obci, kde sme boli ešte s pánom prezidentom a sme teda utešovali toho pána starostu, že teda iba pán prezident, že je to úplne v poriadku. Sa bojím, len, čo príde. Každý teda plánuje, ale zrazu proste ako príde tá limuzína a je tam tá štandarda, tak a ľudia čakajú. Má to svoju, nie? Takú, tak, že keď to príde. Je to príde. Taká atmosféra, že človek je neovládateľný, nie že neovládateľný, ale zostane vo veľkej tréme možno...
No a vlastne vtedy sa stalo, že pán prezident vystúpil a teraz ja som ešte aj tak, som tak predtušil, že asi niečo príde, no a potom vlastne ho privítali, že vaša výsosť. A... To ako keby my dve s Lenkou zle. Myslím, že ešte sa poklonili a to bolo, ako bolo to úsmevné, sme sa pousmiali. Alebo sú... pokerlík, niečo také, ja by som asi to urobila. Vaša výsosť. To by sa jej ruku poboskala. Užite prsteň, nejaký ten pečatný. No ale keď hovoríš o tej vašej výsosti, no tak ešte sme to stále nerozoberali korunováciu. Á, veď my máme ešte aj témy, Jankinu? Ktoré musíme. Jankinu sme už rozoberali, tu sme minule skorunovali. Hey, no ale my tu myslím, že nemáme tému o korunovácii. Nie? Ale mňa to, ale extrémne ma to zaujíma. Tak polož tam otázku Leni a prezident ti odpovie, keď ťa to extrémne zaujíma. Pozri, je tu poznámka. No. Hneď prejdeme na prezidentku, pani prezidentku na korunovácii. Jedna z najvýznamnejších udalostí ever. Čiže, ako vyzerajú prípravy? Prípravy, čo sa týka korunovácie, tak boli postupné a riadne plánované, veď teda očakávalo sa po úmrtí kráľovnej Alžbety, že bude korunovácia a bolo to pomerne rozsiahlý čas, kým vlastne ako keby kým to bolo pripravené. Vedeli sme vopred niekoľko mesiacov, že kedy bude a postupnom slede boli dodávané informácie z Británie ohľadom jednotlivých ako keby jednotlivé inštrukcie, ako to bude prebiehať, konkrétna pozvánka, dress code, konkrétne takéto logistické zabezpečenie. Takže sa to postupne pripravovalo veľmi dôkladne s tým, že tá korunovácia, samotné to podujatie, na to sa pozývala vyslovene iba teda hlava štátu plus jedna doprava vedzajúca osoba. V tomto prípade bol partner pani prezidentky Juraj Rizman. A iba oni dvaja sa reálne na tú korunováciu dostali. Čiže hej, tam nebol. Uh-huh. Ja som bol v meste, ale nebol som priamo tam. Priamo. London calling. Áno, boli sme nasať atmosféru mesta. Na špacírku takzvanú. Áno, pri Hyde Parku. Takže tie prípravy boli dôkladné, rozsiahle, najmä teda sa riešilo aj oblečenie pani prezidentky. No a čo tá pokrývka hlavy? To sa tak riešilo, niečo malo, nemalo. Pokrývka hlavy, na dress code bol, teda na pozvánke bol presný dress code pre dámu aj pre pána. Uh-huh. Hej? Čiže nebol, že vychádzal z oblečenia pána, uh-huh. Bol presne daný aj pre dámu, aj pre pána. Áno. Hej? Dáma sa prispôsobuje dress code iba keď je daný iba pánsky dress code, ale tu bol vyslovene špecifikovaný uh-huh. Dámsky a pánsky. A ako optional uh-huh. bol vlastne klobúk aj rukavičky. Mm-hmm. To bolo optional, čiže možné alebo nepovinné. Že môžeš si proste zvoliť alebo nemusíš. Mm-hmm. Čiže z tohto pohľadu pani prezidentka zvolila teda šaty a nepoužila mm-hmm. Pokrývku hlavy. Koniec koncov nie všetky dámy použili pokrievku hlavy a ani nemuseli. Čiže je to na jej rozhodnutí, samozrejme my jej dáme nejaké odporúčanie za protokol, ale je to na jej rozhodnutí spolu s tímom stylistu alebo stylistky a návrhára, ktorý konkrétne šaty pripravuje, pretože využíva pani prezidentka viacero slovenských návrhárov a návrhárok. Mm-hmm. A priniesla aj nejaký dar? Dara neprinesla pani prezidentka, pretože vyslovene bolo, ako keby prianie bolo, alebo v inštrukciách bolo, že hostia nemajú nosiť dary uh-huh. a ak chcú prispieť, tak neskôr budú zverejnené účty nadácií kráľa. Áno. A kráľovnej, na ktoré môžu prispieť mm-hmm. nadáciám, ktoré... To je veľmi fajn, veď si teraz predstav, že by tam tie rúna sa nosili z tých krajín, či nejaké kvety, vieš, čo by bolo, jak by to oni potom, to ja som odniesli. Tiež, keď som mala svadbu, tak som povedala, že len žiadne kvety, lebo keď som si teraz ja predstavila tú kombináciu a že kde to všetko proste skončí, tak mm-hmm. súhlasím s kráľovnou a kráľom. Dúfam, že som to dobre povedala. Takže dar sme neniesli. A keď keď sa pani prezidentka ide s niekým takto akože stretnúť a hej, tak a prinesie, dáva niekomu ten dar, tak kto ho vyberá? Ten dar,
závisí, že či ide o protokolárne odovzdanie daru, alebo o osobnú výmenu Bože, darov. Bože, to sa ešte aj toto delí? No, to ako celé zvládaš? Väčšinou sa dar odovzdáva protokolárne. Uh-huh. Čiže vlastne si iba protokoly vymenia symbolicky nejaký dar, ktorý častokrát je niečo symbolické pre krajinu alebo nejaké produkty, ktoré sa tu vyrábajú, či už nejaká sada vín, mm-hmm, alebo obraz, nejakých delikatéz alebo nejaké umelecké dielo. S tým, že to sa bavíme, keď sa stretávame na medzinárodnej pôde, mm-hmm, alebo prijíma pani prezidentka medzinárodné návštevy. Ale keď je napríklad, že oficiálna návšteva hlavy štátu, napríklad keď tu bol naposledy, alebo teda medzi tým ešte boli ďalšie, ale keď tu bol napríklad český pán prezident, uh-huh, tak vtedy hostiteľ navrhne, ako by si prial výmenu darov. Čiže my ako hostiteľ sme navrhli, že privítame osobnú výmenu darov. Česká strana súhlasila a funguje to tak, že vlastne v konzultácii s pani prezidentkou, s tým, že samozrejme sa pozeráme na záľuby alebo na ako keby áno, na záľuby, hostia a podľa toho sa vyberá niečo, čo je vhodné, ale teda aj pre Slovensko, dajme tomu symbolické, alebo čo je aj reprezentatívne, že vieme sa tým prezentovať. No a potom vlastne tie dary sa prinesú sa vopred, vždy sa vyžiadajú aj od hostia a uložia sa na stoli, kedy vlastne potom pri tam tom sa ukladajú na seba, je tam teraz taká veľká kopa už. Nie, sú pekne rozložené a ako keby nainštalované, že nie sú v krabiciach, ale je to a oni otvorené. Si ich otvárajú pred sebou a tak sa tešia, keď dostaneš nie, na Vianoce. Oni sú už otvorené, že už ich takto vidia. Hádaj, čo som priniesla. A vlastne protokol vlastne odprezentuje, mm-hmm, respektíve môže aj pani prezidentka povedať, že toto je obraz od tohto a tohto. A môže toto povedať, je keď sa jej niečo nepáči, že to si zoberte. No viete, ako keď ona dostane? Mm-hmm. Nie, tak nie je to ani hodná. Ako, myslím ako si, Vianoce, že, hej, že akože slušne, ne. Slušne to asi nepovie ani človek v bežnom živote, že keď niečo dostane. Okrem Lenky. Nie, ja by len dačiť. Takže tak, no. Ja by som sa teraz chcela trošku vrátiť k tebe, Francien, že čo považuješ na svojej práci, či akože za najzaujímavejšie, uh-huh, a to, čo ťa na tej práci najviac priťahuje, že prečo si tam vlastne vydržal, prečo tam si bol aj pri predchádzajúcom, uh-huh, prezidentovi, aj teraz, že a či budeš aj, či chcel by, uh-huh, si byť aj potom pri tom ďalšom. Ako, uh-huh, to je? Je to pre mňa najzaujímavejšia tá rôznorodosť tej, uh-huh, práce. Že naozaj sú to rôzne podujatia, rôzne zážitky, rôzne cesty, rôzni ľudia, s ktorými, mm-hmm, sa stretneme. Človek ako keby aj spozná celkovo aj tú spoločnosť, aj svoju krajinu. Mm-hmm. Keď chodíme na regionálne cesty, alebo sa má možnosť stretnúť s výnimočnými ľuďmi, byť pritom, vidieť to znútra, ako sa to chystá, ako sa to, mm-hmm, realizuje. Asi by som sa nebol stretol so Svätým Otcom, keby možno nerobím túto prácu. Mm-hmm. Alebo možno by som nebol v Kenii a pozrieť slamy, ako tam žijú ľudia. Čiže sú to takéto aj vedľajšie benefity tej práce. A samozrejme ma aj profesne naplňa, mm-hmm, robiť protokol, robiť ako keby aj tú operatívnu časť, pretože to nie je len, že my povieme, že aký je dress code, alebo teda kam si, mm-hmm, má kto sadnúť, ale my robíme tú operatívu, tú, mm-hmm, produkciu toho, mm-hmm, tých prijatí, tých ciest, tú logistiku celú, jednoducho od objednania dopravy, hotelov, musím myslieť na to, či je priestor sa niekde nájsť, či je priestor sa prezlieť, čiže celú ako keby túto aj operatívnu časť, tak mňa to ma veľmi baví, mm-hmm, ja som aj počas školy bol taký organizačný typ, či už som robil, ja neviem, aj som stužkovú alebo ples na škole, že mňa to vždy bavilo, aj toto organizačné. Takže to ma tak poháňa na tom. Áno, je to práca, ktorá je veľmi intenzívna a veľmi časovo ako keby taká nepredvídateľná. Ale zase máme dobrý kolektív, dobre fungujeme, vieme sa ako keby aj podržať, zastúpiť, vieme vypnúť, že proste je toho veľa a dať si proste mesiac voľno. Takže toto je super, čiže človek má čas aj ako keby sa zregenerovať. Ale je to práca, ktorá asi sa nedá úplne robiť celý život. Uh-huh. Takže uvidíme, že čo prinesie mne budúcnosť. Je to práca, ktorá je
technická, nie je to politicky daná, dajme tomu. Čiže viem si predstaviť fungovať aj ďalej ešte v prezidentskom paláci. Ale teda uvidíme čo priniesie budúcnosť. Ja by som sa chcela opýtať, či si vieš predstaviť, že by si pracovala aj s prezidentom alebo s prezidentkou, ktorá vlastne nie je tebe nejak, ľudsky blízka, alebo tematicky blízka, alebo názorovo teda. Áno. Že by, či by ja si vedel mať ten odstup. Môžem to iba predpokladať, lebo zatiaľ som teda pracovala s pánom prezidentom Andrejom Kiskom a s pani prezidentkou Zuzanou Čaputovou a Tam to bolo v poriadku. A... Pre koho sa ti pracovalo lepšie? Prestávať. Koho máš radšej? Čo sa k tebe krajšie otázka vždy príde. Pre obi dvoch sa mi pracuje veľmi príjemne. Jasné, samozrejme, obi dvoch rodičov mám rád rovnaké. Každý má svoje výhody a nevýhody. Inak toto by som tu nemal takto. Počúvaj, čo, posunieme ten zákon? Dobre, v poriadku. Veď všetci tu máme dlhé nohy. Teraz som zabudol na otázku. Že či si vieš predstaviť pracovať pre niekoho, s kým si sa nezhodoval, tak ako s nami dvoma z Lenkou. Myslím si, tá práca je veľmi ako keby, že kontaktná. A taká, že musí tam fungovať, teda ideálne je, keď tam funguje nejaká vzájomná chémia pracovná. Keďže naozaj, že sme často s hlavou štátu a sprevádzame ju naozaj, že gro času jej denného. Tak si myslím, že obojstranne, keby to nefungovalo, tak to nie je príjemné ani pre mňa, alebo pre človeka, ktorý robí protokol, ani pre tú hlavu štátu. Takže ja osobne si myslím, znajúc seba, že ak by bol v úrade niekto, kto mne nie je aj hodnotovo blízky, tak by som s tým asi mal problém. Neprejdeme už na prvú tému. Počúvajte, poďme, lebo ja mám o 15 minút skúšku, veď ja budem musieť už aj odísť, lebo sme sa tu tak rozkecali. Tak, prvá a jediná téma tejto relácie dnes. Takže toto bolo zbytočné, o čom sme sa bavili. Nie. Veď tak, že prvá téma tejto relácie. Nechceš prečítať vlastne ty tú tému, lebo väčšinou čítam jednu ja, druhú hosť, ale keďže dneska bolo tých... Ale môžeme považovať za tému aj tú korunováciu, môžeme považovať za tému samotného Frenciena a celé, čiže bolo tú téma. Nie, veď ja... A teraz nám to môžeš prečítať ako ten z 2,5 chlapa. Bože, to je trápne. Chcel som pri tej labkovej patrole povedať, že radšej robím labkovú patrolu ako 2,5 chlapa, ale... My ti na to môžeme spievať. Prepač. Nie, to poď v pohode, len vlastne ja som... Dieka som daboval svojim hlasom, takže asi by to nebolo rozdielne. Asi, hej. Ešte jeden pokus a hrozí mu pokuta vo výške 100 000 eur. Preboha. Súd v Hágu musel Holandianovi Jonathanovi Jacobovi Mayerovi zakázať darcovstvo spermií. Finančný trest ho čaká, ak ešte raz ponúkne nejakej klinike svoj materiál. Ale pozor, nie že by bol ten materiál vadný, práve naopak. 41-ročný muž je dnes totiž podozrivý, že svojimi spermiami pomohol splodiť minimálne 550 detí. Pri tom, že v roku 2017 mu pri podozrení, že ich bolo 100, zakázali v tejto činnosti pokračovať. Čo neposlúchol a ponúkol svoje spermie napríklad aj online a v zahraničí. S aktivitou začal už v roku 2007, no na súd ho celkom pochopiteľne dostala produkcia stoviek polovičných bratov a sestier, čo pre populáciu malého štátu môže predstavovať riziko. No, lebo presne, že to si zober, že keď no. si, že jak sa to, že tam sa môžu potom ako keby tie genofond, či ako sa to volá, pomiešať. To je až taká filozofická téma toto. No, Islandia majú na to aplikáciu. Aha. Fakt? Áno, na to, že ideš niekým na rande. Ja som si to pozerala tak dávnejšie. V rámci prípravy tejto relácie. Áno, tú aplikáciu. A ja som bol minulý týždeň som bol na Islande. A veľmi malá pravdepodobnosť. Že či to má nejaký súb? No, tak akože ideš s niekým na rande, hej, a tam neviem, čo všetko tam zadávaš, ale ono ti to vypočíta, aká je pravdepodobnosť, že ste nejaká rodina. Ako tam to dáva zmysel, lebo to je malá krajina, je tam ako keby, nejako keby, ale je tam malo obyvateľov, takže to je... Mm-hmm. Ale mňa teraz zaujalo, že si bol na tom Islande. To je moja vysnívaná krajina. Fakt? Teraz ste to dali ku mne, čo? Island ako Island. Ja som tam bol teda pracovne a v Reykjaviku a na samite.
Takže ja som tie krásy Islandu, ako keby tie prírodné. Uh-huh. A... Čiže sa nebol kúpať v tých horúcich? Tak nič, no. No, čiže, ale určite, čiže ja som to videl z toho pohľadu mestského a, uh-huh. a pršalo tam a vtedy pršalo aj tu, takže som si to tak ako neužil. Keby aj... Uh-huh. No. No tak krátko. Ale budeš vedieť, že na budúce, keď pôjdeš, tak je tam tá aplikácia, aby náhodou sa nestalo, že pôjdeš na rande a pôjdeš na rande so svojou vzdialenou rodinou. Čo sa môže veľmi pravdepodobne stať, keďže ty si zo Seredia a keď pôjdeš do Islandu. Že inak tam... Je tam naozaj že veľa Slovákov na Islande. Fakt? No, najmä je tam veľa Poliakov, aj Čechov, ale aj Slovákov, že aj v hoteli, kde sme boli, tak nás prišiel za nami. A tam na Islande môžeš doniesť zviera, mačku ani psa. Ako no je to možné, že si ako keby chránia tú kultúru. Raz som bola... Prečo ma to napadlo pri raz som bola... Nekto ani do Austrálie určite, a na Nový Zeland. Chcela by som povedať svoj zážitok, svoju príhodu, keď som bola v Rajských Tepliciach a išla som z toho vnútornejšieho do toho vonkajšieho a išla som sa do šťať od smiechu, pretože tam bola taká pani. A ale kričala, do bazéna to je v pohode. Do bazéna, áno. A kričala taká pani úplne nahlas, že tu je to ako v Tajidze, ako na Islandze. Tajidze som ani nevedel, že čo ty mi ideš povedať, ale... V Tajidze, čo to zjedina v Čechách? Celý deň som z toho nevedela spamätať, že niekto proste takto tam kričal, že tu je to ako v Tajidze, ako na Islandze. To je moja príhoda z Rajských Teplíc. Tam boli asi nejaké také... No bola zima, vieš, vonku, ona, tu je to ako v Tajidze. No ale mám tu ešte takú poznámku k téme, že ono to vlastne ani nie je vtipné. Ja neviem, by sa celkom na výber. Lebo tie rodiny majú teraz sakra problém, aby sa im deti nepopárovali náhodou so svojimi súrodencami a podobne. No. A je aj celkom zaujímavé, či to niečo spôsobí v spoločnosti, pretože asi budú musieť tie deti raz na rande hneď povedať, že ja som jeden z tých, čo ho spodil holandský... To nepoviem. Na 55-ku. Nepoviem to meno. Jasné. Chápete, lebo... Pohode, ja som ho už v úvode povedal. Aha. Jasné, okay, jasné. Okay. Chápete? Chápame. Určite sa nikto nepočul. Si to zašepkala. Počúvajte ma, naša relácia sa blíži ku koncu. Francien, bolo to povedz... super, že si tu bol. Počkaj, som ešte mu chcela položiť otázku, bo som povedal, že sa blíži. Je? Čo ťa čaká najbližšie obdobie? Povedz nám, že na čo sa tak tešíš, čo ti máš pocit, že bude najbližšie dni, či už pracovne, súkromne, alebo akokoľvek bude robiť radosť? Vieš čo, ja sa veľmi teším, že prichádza leto, proste mám rád, keď milujem proste, keď leto tak, v oblakoch, keď je teplejšie, chystáme v pracovne, nás čaká toho dosť, príde aj francúzsky prezident, summit robíme veľký, ale teším sa na leto, teším sa na festivaly, teším sa na dovolenku, teším sa, že s maminou budem viac času. Takže skôr tak, plus ešte ako keby nejaké súkromné veci ma čakajú, nejaké možno sťahovanie, tak na to sa aj neteším, ale aj sa teším vlastne. Takže tak asi bežne. A čo by si odkázal slovenskému národu, keby si mal tú moc? Čo by som odkázal? Alebo máš ju teraz. Pam, pam, pam. Ja by som odkázal možno len jednoducho... Viac ako keby, že možno tráviť času so svojimi blízkymi, viac s kamarátmi, nevenovať nejakému online priestoru toľko, čiže oni teraz nás nebudú už pozerať. Ne, ale nám to nevadí, ak by to znamenalo. A jednoducho sa tešiť sa zo života a tak, aby nezasahovali do života iných. Mm-hmm. Aby sa tešili zo svojho života, žili vo svojej realite, pracovali s informáciami, ktoré majú overené, ktoré vedia a nemysleli si, že teraz akože niečo zistia tajomne na internete a teraz všetci sú hlúpi, ktorí to študovali. Takže možno tak... Teraz som sa inak dosť rozkecal. No, veď to je fajn. Ale také, čo aj mňa teší cez bežný deň a taký, aký mám mindset, proste je to racionálne aj mať proste dobrý okruh priateľov, rodiny a mať taký zdravý rozum a nadhľad. A samozrejme humor. Tak. A ešte je tu jedna otázka, na ktorú určite všetci čakajú. Myslíš si, že pani prezidentka by prišla do tejto relácie? Môžem si myslieť čokoľvek, ale keby sa ma opýtala, určite by som jej to ľudsky odporúčil. Super, ľudsky.
lásky. Dámy a páni, toto bol skvelý host Francine Bauer. Verím, že ste si túto reláciu užili a že ste si nás, Lenka, zapli. A my vám ďakujeme, že nás pozeráte, čítate, počúvate. Predplatite si aktuality navyše, pretože aj vďaka tomu sa môžeme prinášať na rukách, nosiť takýchto hostí, ako bol dnes Francine Bauer. Ja vám veľmi pekne ďakujem, bolo to s vami veľmi príjemné. Ďakujeme. Ďakujem, pozdravujeme. Tak dám klapaj. Ja som si dala aj krém na nohy, nech vám suché. Jana, pardon.